V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. Excelencia, otec biskup, srdečne vás vítam v našej farskej rodine, ktorá sa teší z toho, že vďaka vašej účasti na apoštolskej postupnosti prežije opäť skutočnosť Turic. Vítam vás srdečne, všetci kandidáti na prijatie sviatosti birmovania. Vítam vašich birmovných rodičov. Vítam rodičov a všetkých tu prítomných, ktorí ste prišli na dnešnú slávnosť zo západu a východu, zo severu a juhu, aby sme boli ako jedna rodina zhromaždená v Turičnom večeradle. Milí priatelia, milí bratia a sestry, ako zvykneme materiálne dary prijímať do čistých rúk, tak chceme duchovné dary prijať do čistého srdca. Ľutujme teraz všetko, čo sme mysleli, konali bez lásky, a to je hriech, aby sme potom očistení mohli prijímať veľké Božie dary, vrátane darov Svätého Ducha. Vyznávam Všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do večného života. Sláva Bohu na výsostiach. Gloria in excelsis Deo. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Chválime ťa, velebíme ťa, Páne
in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty Máš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Ty si svetý, Ty si Pán, Ty si Najvyšší Ježišu Kriste, Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Modlíme sa. Prosíme ťa, Bože, láskavo na nás splň, čo si prislúbil, že príde Duch Svätý a spôsobí, že pred svetom budeme svedčiť o evanjeliu nášho Pána Ježiša Krista, ktorý s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Počas bohoslužby slova prosím nefotografovať. Ďakujem pekne. Čítanie z knihy proroka Izajáša. Duch Pána Boha je nado mnou, pretože ma Pán pomazal. Poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným, uzdraviť zlomené srdcia, oznámiť zajatým prepustenie, väzneným slobodu, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha. Aby som potešil všetkých zarmútených a tým, čo oplakávajú Sion, dal veniec na miesto popola, olej plesania na miesto popola, olej plesania na miesto smútku, rúcho radosti na miesto ducha skleslého. Vy sa budete volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha vás budú nazývať. Ja im dám spravodlivú odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich rod bude známy medzi pohanmi a ich potomstvo medzi národmi. Všetci, čo ich uvidia, poznajú, že oni sú pokolenie, ktoré požehnal Pán. Počuli sme Božie slovo. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Dobroreč, duša moja Pánovi, Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký. Aké mnohoraké sú Tvoje diela, Pane. Zem je plná Tvojho stvorenstva. Pane, zošli
hneď hynú a vracajú sa do prachu. Keď zošleš svojho ducha, sú stvorené a obnovuješ tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Pánova chvála nech trvá na veky, zo svojich diel nech sa teší Pán. Kiež sa mu moja pieseň zapáči a ja sa budem tešiť v Pánovi. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, dary milosti sú rozličné, ale duch je ten istý. Rozličné sú aj služby, ale Pán je ten istý. A rozličné sú aj sily, ktoré účinkujú, ale Boh je ten istý. On spôsobuje všetko vo všetkých. Každý však dostáva prejavy ducha na úžitok iným. Jednému totiž duch dáva dar múdrosti, inému ten istý duch poskytuje poznanie. Ďalší zasa v tom istom duchu dostáva silu viery a iný stále v tom istom duchu dar uzdravovať. Iný schopnosť konať zázračné skutky, iný dar proroctva, iný schopnosť rozličovať duchov, iný dar rozličných jazykov a iný schopnosť vysvetľovať jazyky. Toto všetko pôsobí jeden a ten istý duch. On každému dáva, ako chce, lebo ako telo je len jedno, aj keď má mnoho údov a všetky údy, hoci je ich mnoho, tvoria jedno telo. Tak je to aj s Kristom, veď my všetci, Židia aj Gréci, otroci aj slobodní, všetci sme pokrstení v jednom duchu, aby sme tvorili jedno telo. Počuli sme Božie slovo. S vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Večer, v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami,
prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: Pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: Pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Otec biskup, dnešná slavnosť sa pre 104 mladých mužov a žien má stať nezabudnutelným okamihom zoslania Ducha Svätého a plného začlenenia do spoločenstva cirkvi. Väčšina týchto našich kandidátov pochádza z našej farnosti. Ostatní sú spojení s našou farnosťou skrze návštevy škôl v Karlovej Vsi v súčasnosti alebo v minulosti. Príprava na prijatie sviatosti birmovania sa začala pred 2 rokmi. Kandidáti sa pravidelne stretávali v malých skupinkách a na štvrtkových mládežnických svätých omšiach. Táto príprava by sa nemohla uskutočniť bez pomoci obetavých animátorov a v prvom rade bez pomoci pátra Petra, ktorého som poveril pastoráciou birmovancov a mládeže. Kandidáti na birmovku mali možnosť prežiť niekoľko duchovných obnov a stretnutí, ktoré upevňovali medzi nimi priateľské vzťahy. Mal som možnosť stretnúť sa pomaly so všetkými kandidátmi na prijatie sviatosti birmovania počas záverečného preskúšania. Aj keď to bolo urobené tak veľmi symbolickým spôsobom, predsa som mohol vidieť, a o tom chcem svedčiť, že k prijatiu tejto sviatosti pristupujú zodpovedne. Posaďte sa, nech sa páči. Drahí bratia birmovanci, sestry birmovankyne, poprosím mňa fotografovať teraz, ďakujem pekne. Iste sa zhodneme na tom, že žijeme v dobe, ktorá možno raz bude charakterizovaná ako doba signálov. Ľudia dnes už priam reflexívne hľadajú signál. Či je silná Wi-Fi, či je dobrý dátový tok, či sú tie 3 oblúčiky, 5 paličiek, 5G, 3G. Všetko nás to dokáže potešiť alebo rozladiť. To sú ľudské signály, ľuďmi stvorené, ktoré niekedy fungujú a niekedy nefungujú. A tak celkom prirodzene sa pýtame, je nejaký signál, ktorý by bol garantovaný, že funguje vždy? Áno, my taký signál poznáme. Keď ti kňaz lial na hlavu vodu, hovoriac, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, vznikol
signál medzi tvojim srdcom a Ježišovým srdcom. Od momentu krstu si online s Ježišom. Potom rodičia urobili všetko preto a dnes je ich veľký deň, pretože to, čo pri krste slúbili, sa naplňa, aby ste do tohoto základného krstného programu postupne dostávali ďalšie dôležité podprogramy. Podľa toho, ako sa vyvíjate, ako rastiete, dostali ste ten úžasný podprogram Božieho milosrdenstva, keď ste prvýkrát išli na svätú spoveď a kňaz vám dal rozrešenie, odpustenie. Podprogram Božej štedrosti, keď ste potom išli na prvú a ďalšie sväté príjmania, Eucharistiu. A takto sa ten signál postupne zväčšoval, rozširoval, no a dnes je ten deň, keď Ježišovi odkliknete ponuku veľmi silného upgradeu tohto základného krstného signálu. Otec Lucián použil vo svojom predstavení, ako vás predstavil, v poslednej vete nádherné, náročné slovo zodpovednosť. A základom tohto slova zodpovednosť, keby sme ho zúžili na jadro, je odpoveď. Ježiš vstúpil do večeradla. Čítali sme to v Evanjeliu a užil som si to, keď som mohol tú knihu Evanjeliára zdvihnúť a dať vám požehnanie knihou. Tých niekoľko gramov kriedového papiera a tlačiarenskej farby nás môže požehnať. To Ježišovo slovo, podpísané jeho krvou, to Ježišovo dýchnutie je v tom požehnaní živé, účinné a skutočné. A dnes na túto ponuku dýchnutia, lebo aj na teba dnes Ježiš ide dýchnuť, dáš odpoveď. V podstate povedal otec Lucián všetkým, čo povedal o vás, že ste skutočne dospelí kresťania. Okrem toho totiž, že žijeme v dobe signálu, žijeme aj v dobe veľkých sľubov a projektov. Niekto niečo slúbi, niekto niečo načrtne, niekto niečo ponúkne, ale žiaľ máme v mentalite, no, kto vie, či sa neuskutoční to ľudové skutek-utek. Sľuby, projekty, plány sú síce krásne, veľkolepé a príťažlivé, ale sa nerealizujú. Rád by som vyzdvihol dnes to, že vy ste pred 2 rokmi urobili rozhodnutie. Idem na birmovku. Po 2 rokoch ste tu. Rozumiete, že ešte ste ani slovíčka nepovedali, ešte ste neodpovedali na tie otázky a už ste svedectvo, že aha, to sa naozaj dá, že ja sa rozhodnem a nakoniec to aj splním, že nastáva deň D, keď vy to, čo ste si predsavzali a slúbili dnes, plnými dúškami vdýchnete od Ježiša do seba? Ba viac, že rodičia pri krste slúbili, že urobia všetko preto, aby ste raz mali osobný vzťah Ježišovi a dnes je ich veľký deň, lebo to, čo slúbili, sa naozaj naplňa? Takže kedy bude tá chvíľa, keď ty, ako zdravo sebavedomý kresťan katolík, budeš stáť pred Bohom, stáť v Božej prítomnosti a povieš Ježišovi, že vdychuješ to jeho dýchnutie. Tak prídeš sem a povieš svoje meno. Nahlas, keď ste mi vysvetľovali minulý týždeň, prečo ste si zvolili tie mená, aj som vám to povedal, skvele ste zdôvodnili, prečo ste si ich zvolili. Povedz to meno
dnes, v tento jedinečný, neopakovateľný deň vo vedomí, že je to tvoj patrón, je to ten hrdina ducha, ktorého si zvolil, ktorý ťa oslovil, ktorého si vybral a bude ťa chrániť a viesť. Povedz to birmovné meno nahlas, pokojne a s veľkým vedomím vážnosti tej chvíle. Potom budeš cítiť, ako ti na miesto, kde si pri tom krste dostal a dostala krížik od kňaza, otca, mamy, prípadne krstných rodičov, dnes budeš pomazaná kryzmou. Na Zelený štvrtok tá kryzma, čo je dnes tu, bola v katedrále a v určitom momente arcibiskup Stanislav na tú kryzmu dýchol, keď už špeciálnym spôsobom požehnával, a ja som dnes prišiel s touto štafetou k vám, aby to symbolické dýchnutie arcibiskupa na ten olej, aby nieslo Ježišov dých ďalej, som priniesol a ty dnes budeš cítiť, ako tú kryzmu dostávaš na čelo a do srdca. A poviem ti, príjmi znak daru Ducha Svätého. Aj keď to tak na prvý pohľad nevyzerá, cítite v tom ten kompliment, ktorý vám robím? Lebo ak ti hovorím príjmi, tak to hovorím, pretože verím, aj na základe garancie duchovného Otca, že prijať chceš, smieš a vieš. Máš na to, chceš to, a si preto otvorený. Vy ste už stovkykrát povedali amen. Pri najdôležitejších príležitostiach. A stovky tisícekrát ešte to slovíčko amen poviete. Ale nikdy nebude mať tú atmosféru jedinečnú a neopakovateľnú, ako to tvoje amen, ktoré povieš dnes. A to je ten moment, keď povieš Ježišovi OK, klikám na to, beriem to do srdca, Pane, to, čo na mňa dýchaš. Ja to chcem vdýchnuť a mať to v srdci. Slovo nainštalované by bolo neadekvátne, vštepené, prijaté. Ježišu, nie si u mňa hosť, ale si u mňa doma, buď a zostaň. Lenže, ale stále je to dobrá správa, Božie dary majú vždy pribalenú úlohu. Ako keď sme na Vianoce ako chlapci dostávali zabalený balíček a keď sme ho rozbalili, bola to stavebnica, bolo to treba ešte poskladať, zlepiť, dokončiť. Odteraz, od dnes, ti duch dáva odvahu. Nehanbiť sa za to, že viera, že Ježiš, že písmo, že náboženstvo, že cirkev, že spoločenstvo je niečo úžasné. Tak 5 rokov dozadu v Oxforde v jednej reštaurácii sedeli pri pive dvaja kamaráti. Veriaci a neveriaci. A ten veriaci, by the way, povedal tomu neveriacemu: zajtra je nedeľa, idem do kostola, nejdeš so mnou? Rozumiete ten nápad? Že veriaci volá do kostola neveriaceho kamaráta a on, keďže nemal ani len predsudky, lebo nevedel o náboženstve a o cirkvi toho veľa, šiel. A preskočím to, urýchlim to, pred 2 rokmi sme ho v katedrále svätého Martina pokrstili, iskra preskočila, prijal horlivo Ježiša do svojho srdca, oženil sa, je manžel, je otec, je ministrant, je veriaci, ale začalo to tým, že kamarát veriaci mu cez priateľský vzťah, cez normálnu, bežnú, každodennú komunikáciu v určitom momente povedal: nejdeš so mnou do chrámu? Je dôležité, aby som vám hneď potom to povedal, že nehovorím a nedávam vám radu, aby ste
ako štýl mali to, že budete každého neveriaceho priateľa, kamaráta, prípadne príbuzného volať do chrámu. Niekedy to dokonca môže byť vyslovne kontraproduktívne. Skôr iné som chcel povedať. Nechaj sa viesť duchom. Nech ti duch dá inšpiráciu, kedy hovoriť, kedy mlčať, kedy čo povedať, ale nech ťa vedie on. Veď povážte, ako je možné, že pred 2000 rokmi vo východnom regióne Rímskej ríše sedeli 12 prevažne rybári, ktorým jeden tesár z Nazareta povedal: choďte do celého sveta, ohlasujte evanjelium. Nie je to megalománia? Však sa na nich pozri, jeden ťa zradil, druhý sa nepriznal, tí sa hádajú, že kto je väčší. S touto partiou chceš osloviť celý svet? Priatelia, po 2000 rokoch sme tu, Ježiš nás fascinuje, pretože tí ťarbaví apoštoli práve pri tom dýchnutí, pri tých turicách sa naštartovali, sa zmenili, konvertovali a prijali Ježiša plnými duškami do svojho života. Čiže v kľude, bez krča, bez vnútorného tlaku, vo veľkej pokojnej odovzdanosti duchu čakajte na impulzy, kedy zavolať toho, kto Ježiša nepozná, aby ho spoznal. No a posledné, ako zvykneme v počítači, pribaliť ku kvalitnému programu aj kvalitný antivírový program. Ja sa vás za chvíľu opýtam, či sa zriekate zlého ducha, všetkých jeho skutkov a všetkých jeho pokušení. A zaznie to, poviete to všetci a predsa každý v jednotnom čísle za seba zriekam. Zlý duch to nie je nič bombastické, hlasné a dramatické. To je také ševelenie niekedy. Nechod do kostola, nechod sa spovedať, nečítať písmo, odfajkni birmovku, máš to za sebou, všetci sú spokojní, akcia za tebou, ideme ako doteraz. Tento tichý, nenápadný, erozívny hlas, to je ten duch, ktorého s Duchom Svätým veľmi rýchlo rozoznáte, pretože nič nie je horšie ako stratiť Ježiša. Vzťah s ním, osobný, intimný, vrúcny, veľmi otvorený a veľmi úprimný vzťah s Ježišom Kristom. Ježiš má dnes pre teba darček šitý na mieru. Odznejú tie isté slova, tie isté odpovede, ale duch vie, aké máš talenty, vzťahy, ambície, plány, schopnosti a toto chce znútra prežiariť svetlom svojej lásky. Jednoducho ide o toto, aby v tom, kto si, čo si, kde si, čo robíš, čo plánuješ, aby v tom bolo maximum lásky. To je celé. Ale nič viac ani neexistuje. Tak poďme sláviť. Ja na konci tohto uvažovania, tejto meditácie nepoviem to obligátne alebo obvyklé amen, ktoré zvykne byť na konci kázni, lebo my sa tešíme na 104 krát vyslovené individuálne a osobné amen, ktoré teraz vyznáte ako ochotu prijať Ježišovo dýchnutie, Ježišovho ducha, dary Svätého Ducha do srdca. Ako ty, ako konkrétne ty, ako dar pre teba. Jedinečný, neopakovateľný. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. A tak teraz, drahí bratia a sestry, milí birmovanci, pred prijatím Svätého Ducha obnovte si, prosím, vieru, ktorú ste kedysi vyznali v krste, alebo za vás cirkov vyznávali vaši rodičia a krstní rodičia. Preto sa vás pred celým spoločenstvom pýtam. Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemovúceho, stvoriteľa neba i zeme?
Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Pána a darcu života, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte vo svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. V nasledujúcej chvíľke ticha, milovaní bratia a sestry, prosme všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Svätého Ducha týmto synom a dcéram, ktorých už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Božiemu synovi. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Otče, zošli na nich Ducha Svätého obhajcu, udel im ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti a naplň ich duchom bázne voči Tebe. Skrze Krista, nášho Pána. Alžbeta, príjmi znak daru Ducha Svätého. Amen. Pokoj s tebou. Hyacinta, príjmi znak daru Ducha Svätého. amen. Pokoj s tebou. I s duchom tvojim. Školastika, príjmi znak daru Ducha Svätého. Amen. Pokoj s tebou. I s duchom tvojim. Príď k nám, Otče chudobných, príď k nám, darca darov stých, svetlo srdca ľudského. Tešite náš najlepší,
práci odpočinutie, v spárne chladné vanutie, v pláči práva útecha. Ty, Bože, neprídeš, v človeku len prázdno zrieš, škodu spolu s nečnosťou. Čo je strpnuté, zohrej, čo je skrehnuté, naprav, čo je zblúdené. Za čnosti odmenu, daj smrť dobrú, blaženú, daj nám radosť trvalú.
Svätý Pán, velebím ťa. Živý chlieb, velebím ťa. Emanuel, velebím ťa. Halelúja, halelúja. Príjmite moc Ducha Svätého. Halelúja, halelúja. Príjmite moc, staňte sa svetlom sveta. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Chcem vidieť teba vo mne rásť a žiariť svetlom tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, spievam svätý, svätý, svätý. Chcem vidieť teba vo mne rásť a žiariť svetlom tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, spievam svätý, svätý, svätý. Svätý, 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 vidieť ťa túžim. Svätý, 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 svätý. Svätý, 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 vidieť ťa túžim. Svätý, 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 vidieť ťa túžim. Chcem vidieť teba vo mne rásť a žiariť svetlom tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, spievam svätý, svätý, svätý. Svätý, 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 vidieť ťa túžim.
Pozývaš ma do neznáma, prechádzať sa po vodách. Tam ťa nájdem napriek búrkam, zvládnem stáť na hlbinách. Na teba, Ježiš, zavolám, ku tebe svoj zrak upieram. Len tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj. Pozývaš ma do neznáma, prechádzať sa po vodách. Tam ťa nájdem napriek búrkam, zvládnem stáť na hlbinách. Na teba, Ježiš, zavolám, k tebe svoj zrak upieram. Tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj. Milosťou ma chrániš v búrkach, s istotou ma sprevádzaš. Napriek môjmu strachu spádov, viesť ma smieš, ty nezlyháš. Na teba, Ježiš, zavolám, tebe svoj zrak upieram. Len tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj. Zaveď ma na miesta bezhraničnej viery. Chcem kráčať nad vodami, tam, kam ma zavoláš. Vezmi hlbšie, než sa odvážujem prosiť. Len v tvojej prítomnosti moja viera narastá. Zaveď ma na miesta bezhraničnej viery. Chcem kráčať nad vodami, tam, kam ma zavoláš. Vezmi hlbšie, než sa odvážujem prosiť. Len v tvojej prítomnosti moja viera narastá. Zaveď ma na miesta bezhraničnej viery. Chcem kráčať nad vodami, tam, kam ma zavoláš. Vezmi hlbšie, než sa odvážujem prosiť. Len v tvojej prítomnosti moja viera narastá. Zaveď ma na miesta bezhraničnej viery. Chcem kráčať nad vodami, tam, kam ma zavoláš. Vezmi hlbšie, než sa odvážujem prosiť. V tvojej prítomnosti moja viera narastá. Na teba, Ježiš, zavolám, k tebe svoj zrak upieram.
tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si teba Ježiš zavolá, k tebe svoj zrak upieram, len tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj. Drahí bratia a sestry, teraz vrúcne prosme všemovúceho Boha Otca a nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, nádej a láska, ktoré vychádzajú z Ducha Svätého. Spoločne vo vedomí Božej prítomnosti odpovedajme: prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, v Duchu Svetom nám dávaš múdrosť. Daj, aby všetci biskupi a kňazi horlivo sprevádzali veriacich na ceste k spáse. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, v Duchom Svetom nám dávaš dar rozumu a rady. Daj, aby predstavitelia štátov s rozvahou a ochotou spolupracovali na rozvoji ľudskej spoločnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, v Duchu Svetom nám dávaš silu. Daj, aby neveriaci našli cestu k Tebe a spoznali Tvoje milosrdenstvo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, v Duchu Svetom nám dávaš dar poznania. Daj, aby naši birmovanci rástli v poznávaní kresťanského učenia a v duchovnom živote. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, v Duchu Svetom nám dávaš nábožnosť. Daj, aby sme sa s čistým srdcom zúčastňovali na svätej omši a žili podľa Tvojich prikázaní. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, v Duchu Svetom nám dávaš dar bázne pred Tebou. Priveď našich zosnulých k plnosti poznania a k večnej radosti s Tebou v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Ty si udelil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni a ich nástupcovia dávali ostatným veriacim. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj. Nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanjelia, skrze Krista nášho Pána. Ideme po obetné dary? Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, come to me. Príď Svätý Duch, príď Svätý Duch, príď Svätý Duch, teraz k nám. Príď žiara v tmách, príď, keď mám strach, prosím, príď. Niech
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech vám vybiel to svoj na sláv svojho mena. Na všetko i celé svete. Pane, Tvoj syn nám vykúpením získal Ducha Svätého. Prosíme ťa, príjmi obetné dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v birmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu synovi. A daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky jeho smrti a zmrtvých vstania stali jeho vernými svedkami, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a sväté. Je naozaj dôstojné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Otče, a je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobra. Lebo Ty znovu zrodeným v krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho syna. Vo sviatosti birmovania, vkladaním ruky a pomazaním svetou kryzmou, posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnoveným na obraz Ježiša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radosnú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistickej hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. A preto my, spojení vo svätej radosti, slávime obdivuhodné dielo nových Turíc a so všetkými anielmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Sabaoth, Isum celietera liria tua. Sana, sana, Hosanna in excelsis. Sana, Hosanna in excelsis. Ictus qui venit nomine Domini. Sana, Hosanna, Hosanna in excelsis. Sana, in excelsis. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobroreči, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ústavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoja a spás. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Stanislava, biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Pamätaj, Pani, na svojich služobníkov a služobnice, ktorých si krstom znovu zrodil a teraz posilňuj darom Ducha Svätého a zachovaj v nich láskavo svoju milosť. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo prived k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme náveky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Neuveď
nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle je milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s Duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja a láska, nech je medzi nami. Pokoj s tebou. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Pri svetom príjmaní mám jednu prosbu. Tí, ktorí budete príjmať na ruku, príjmite prosím hostiu pred kňazom, až potom odchádzajte. Ďakujem. Duchu Svätý príď. Duchu Svätý príď. Duchu Svätý príď. Duchu Svätý príď. Tí, čo sú smední, zoslabnutí, nech nájdu prameň a ponoria srdcia v ňom. Smutok a bolesť sa odplaví z nás na vlnách lásky. Voláme zobný zas. Príď, ó Ježiš, príď.
čo sú smední, zoslabnutí, nech nájdu prameň a ponoria srdcia v ňom. Smutok a bolesť sa odplaví z nás na vlnách lásky. Voláme z hĺbky zás. Duchu Svätý príď. Duchu Svätý príď. Duchu Svätý Svätý Duchu Svätý Duchu Svätý. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Si Boh, môj večný vládca, nádej a mocná spása. Si svätý, nekonečný kráľ, si stále živý Boh. Ty neustávaš, ty neusínáš, ty sám ochrániš maličky, potešíš plačúcich, na krílach orlí výškach dvíhaš nás. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Silná pribúda, keď na teba čakáme, keď na teba čakáme, keď ťa čakáme. Si Boh, môj večný vládca, nádej a mocná spása. Si svätý, nekonečný kráľ, si stále živý Boh. Ty neustávaš, ty neusínáš,
Úžasný, tak úžasný, si v láske bez hraní. Tvoj kríž mi dáva milosť sľúbenú. Nik nevidel, nik nepočul, nik srdca, čo tuší. Tak slávny je a nádherný Boh môj, nádherný Boh, ťa ľúbi, nádherný Boh, ja ťa ctím, nádherný Boh, nech pieseň znie. Nádherný Boh, ťa ľúbi, nádherný Boh, ja ťa ctím, nádherný Boh, nech pieseň znie. Všemocný, tak všemocný, zem tvoju slávu má. Moc tvojich diel nie každý rozpozná. Krása tvojho kráľovstva spev môjmu srdcu dá. Tak zázračný Boh si. Nádherný Boh, ťa ľúbi, nádherný Boh, ja ťa ctím, nádherný Boh, nech pieseň znie. Nádherný Boh, ťa ľúbi, nádherný Boh, ja ťa ctím, nádherný Boh, nech pieseň znie. Dal uzrieť si mi všetky zázraky v nás, tou láskou si získal ma. Veď nič na zemi sa ti v kráse nevyrovná. Dal uzrieť si mi všetky zázraky v nás, tou láskou si získal ma. Veď nič na zemi sa ti v kráse nevyrovná. Nádherný Boh, ťa ľúbi, nádherný Boh, ja ťa ctím, nádherný Boh, nech pieseň znie. Nádherný Boh, ťa ľúbi, nádherný Boh, ja ťa ctím, nádherný Boh, nech pieseň znie. Mne v duši pieseň znie, mne v duši pieseň znie, mne v duši pieseň znie, si nádherný Boh. Mne v duši pieseň znie, mne v duši pieseň znie, mne v duši pieseň znie, nádherný Boh. Modlíme sa. Bože, Ty si pomazal svoje deti Duchom Svätým a posilnil si ich telom a krvou svojho Syna. Sprevádzaj ich svojim požehnaním a pomáhaj im premáhať všetky protivenstvá, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchlovali jej zveľaďovanie. Drahý otec biskup, chcem v mene nás všetkých birmovancov poďakovať za tento dar, ktorý si nám pri tejto svätej omši sprostredkovali.
Ako mladí ľudia si uvedomujeme, že sme pre tento svet, pre cirkev a hlavne pre Pána veľmi dôležití. Práve preto chceme posilnení touto sviatosťou, ktorú sme prijali práve z vašich rúk, vnášať radosť z evanjelia do celého sveta. Ďakujeme za tento dar. Chcem poďakovať aj vám, Páter Lucián, že ste vždy boli pre nás oporou. Ďakujeme vám za vaše vedenie, trpezlivosť a všetky modlitby. Ďakujeme, že nám ukazujete cestu viery nielen slovom, ale aj príkladom života. Tiež by som chcela poďakovať Pátrovi Petrovi, ktorý nás počas celej prípravy sprevádzal a venoval nám svoj čas. Peťo, ďakujeme ti, že si tu vždy pre nás bol s otvoreným srdcom, úsmevom a povzbudením. A ďakujeme ti, že si pre nás nebol len kňazom, ale aj priateľom. Sviatosť birmovania je pre nás veľký sviatok, a ktorý si vyžaduje aj veľkú prípravu. A preto by som chcela poďakovať všetkým tým, ktorí nám pomohli pripraviť sa na tento veľký deň, našim animátorom. Ďakujeme za všetky stretká, za všetok čas a za všetky modlitby, ktoré ste nám venovali. Ďakujem aj našim hudobníkom, ktorí nám spríjemnili a skrášili tento náš veľký deň. A v neposlednom rade chcem poďakovať našim rodičom a krstným rodičom za to, že nás doviedli až sem ku sviatosti kresťanskej dospelosti. Drahí rodičia, ďakujeme vám za život, lásku a vieru, ktorú ste nám od detstva odovzdávali. Vaša podpora je pre nás veľkým darom. Ďakujeme. Milí krstní rodičia, ďakujeme, že ste pri nás stáli od nášho krstu až do dnes. Vaše modlitby a príklad si veľmi vážime. Ďakujeme, že ste s nami aj v tento výnimočný deň. Ku Katkyným poďakovaniam chcem sa aj ja pripojiť a pod všetko sa podpísať. Takže všetkým za všetko ďakujem. Ale chcel by som zvlášť poďakovať vám, otec biskup, lebo ako nástupca apoštolov ste odovzdali tým mladým to, čo ste vo svojich predchodcoch prijali pred 2000 rokmi v Turičnom večerádle v Jeruzaleme. Moc Ducha Svätého. Keď som tak pozeral, otec biskup, a sledoval, ako vás vnímajú títo mladí počas vašej kázne, tak som, ale tak v dobrom som žiaril. Keby tie decka tak počúvali nás na hodinách náboženstva. Ale to asi museli by sme ich každý mesiac birmovať, tak možno. Ale naozaj vďaka vám za vaše slova povzbudenie pre tých mladých ľudí a verím, že my minoriti v tejto farnosti budeme snažiť sa pokračovať, aby tie milosti, ktoré aj dnes dostali, postupne zveliaďovali a používali v prospech cirkvi, ale aj ľudstva. Na záver chcem poďakovať aj vám, milí rodičia,
Niektorí z nás vaše deti birmovali a krstili a dnes sme svedkami, ako ste ich priviedli do chrámu, aby prijali sviatosť birmovania. Ďakujeme aj vám, birmovní rodičia, za to, že sprevádzate týchto mladých ľudí pomaly už 2 roky, lebo mnohí z nich už skôr vedeli, kto bude ich birmovný rodič. A takisto chcem poďakovať tým všetkým, ktorí od upratovania po výzdobu toho kostola, po všetku prípravu spojenú s dnešnou slavnosťou dali naozaj svoje ruky zapoliť do tohto diela. Ďakujem za dôstojný priebeh liturgie a jej prenos. Teraz po svätej omši, keď budeme spievať záverečnú pieseň, by som prosil vás, birmovancov, aby sme tu okolo oltára sa postavili a spolu s otcom biskupom, aby sme si urobili spoločnú fotografiu. A potom vzadu ste si už mnohí všimli, naša teta Fabi pripravila fotokutík, to je taký farský fotokutík, takže nezabudnite sa odfotiť aj s otcom Petrom, on veľmi rád sa fotíte. A dokonca má nový, čo to tam máš to nové? Má novú takú hračku, takže presne má nový mobil, takže môže mať veľa dobrých, kvalitných fotiek. To sme mu z príležitosti toho, že vás pripraví na birmovku, dovolili, že by si kúpil. Dobre sme urobili? Dobre? Dobre, hej to. Ja som mal pri dnešnej birmovke veľkú radosť, pretože myslím, že som tiež dnes birmoval niekoľkých z vás, ktorých som aj krstil. A to je veľká radosť, pretože je to nejaká kontinuita, možno, že bude ešte aj svadba, uvidíme, ako to bude pokračovať, ale je to veľká radosť, lebo to je o tom, že čo sa pri krste slúbilo, sa na birmovke upevnilo a pokračuje sa ďalej. Priatelia, my potrebujeme, aby ste boli moderní mladí ľudia. Nepotrebujete sa podobať na niečo alebo niekoho z minulého storočia. Nie, vy ste stvorení do tejto doby. Buďte moderní mladí ľudia 2 nohami v realite tohto sveta, rukami proaktívne v praxi a srdcom u Pána Ježiša. On tomu všetkému dá stabilitu a dynamiku zároveň. A to budem vyprosovať aj týmto požehnaním. 3 modlitby, ktoré uzavrieme všetci spoločne opäť nadšeným amen a potom bude nasledovať záverečné požehnanie. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, on vás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a prijal vás za svoje deti. Nech vás tak ochraňuje, aby ste boli hodní jeho otcovskej lásky. Nech vás žehná jeho jednorodený syn. On slúbil, že duch pravdy ostane v jeho cirkvi. Nech vás svojou mocou posilňuje vo vyznávaní pravej viery. Nech vás žehná Duch Svätý, on v srdciach učeníkov zapálil oheň lásky. Nech aj vás zhromaždených a zjednotených privedie bez úhony do radosti Božieho kráľovstva. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätého Františka, vašich osobných krstných a birmovných patrónov, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a ohlasujte evanjelium svojim životom. A dobrú chuť k obedu.